Waterstop – bezdrôtový uzatvárací vodný ventil. Je vybavený elektrickým pohonom so silou 8,2 N a s elektronikou chránenou proti prehriatiu. Waterstop je možné nainštalovať na trubky s teplotou vody až do 120 stupňov Celzia. Výdrž batérií je až 3 roky. Samozrejmosťou je aj možnosť napájať zariadenie z externého zdroja a trieda ochrany IP56. LED indikácia nás informuje o aktuálnom stave zariadenia. Na manuálne ovládanie Waterstopu slúži tlačidlo na jeho kryte. Guľový ventil vyrába podľa štandardu ISO 5211 spoločnosť Bonomi, a to v 3 priemeroch: pol, 3/4 alebo 1 palec. Nechýba ani páka na manuálne uzatvorenie ventilu. Elektrický pohon je možné upevniť na uzatvárací ventil rýchlo a elegantne v 4 rôznych polohách. Zariadenie je vybavené ochranným uzamykacím mechanizmom. Poplach sa spustí vždy pri zdemontovaní pohonu z ventilu. Elektrický pohon Waterstopu zastaví vodu do 5 sekúnd. Spoľahlivá rádiová komunikácia s ústredňou až na vzdialenosť 1100 metrov. Prepnutie stavu ventilu nastane spustením poplachu detektorom úniku vody, zmenou stavu systému, zmenou časového plánu alebo manuálne. Waterstop od Ajaxu a voda je vždy pod kontrolou.